Čaute, čaute, vítajte na mojom kanáli Janka hrá. Dnes tu mám taký špeciálny super balíček od Martinusu. Jedná sa o príbehovú stolovú hru Levie čeluste. Je to taká vlastne hra pred tým, čo vlastne sa odohráva príbeh Gloomhaven. A chcela by som s vami zdieľať radosť otvorenia tejto krabičky. Takže poďme na to. Je to tu pekne zabalené. A dali mi aj záložku dokonca, no. Aj keď to síce nie je kniha, ale ďakujem. Mám ďalšiu do zbierky. No. Takže čo môžeme vidieť na krabici? Áno, že je to Gloomhaven, Liechtenstein, neviem rozprávať po česky, takže sa ospravedlňujem. Je to kooperatívna hra pre 1 až 4 hráčov. A teda jedno sedenie by malo trvať nejakých 60 plus minút. A teda, čo som sa akože pozerala na túto hru, tak vlastne prišla som na to, že je tam pár vylepšení proti Gloomhavenu a hneď si ich aj ukážeme. No, môžeme tu vidieť obsah hry a je to vlastne od veku 14, ale tak no. Toto mám strašne rada, keď odbalujem nové hry. Tá vôňa proste novej hry, ako keby to bola vôňa novej knihy. Preto takisto ani nečítam, teda nepočúvam žiadne audioknihy, ani nečítam na čítačke, lebo knihy proste sú najlepšie, keď sú nové a také papierové a presne je to aj s hrami, že proste nádherne to vonia novotou. Dobre, idem otvoriť krabicu. No, čo tu máme všetko? Takže máme tu Vitajte v Gloomhaven. Takže skôr, než si preskúmame túto krabicu, mali by sme si toto prečítať. A teda ide o to, že niektoré časti, ako v klasickom Gloomhavene, budú zatvorené takou pečaťou. Dúfam, že vidíte. Hej, tu je to upozornenie. Nemáme ich otvárať až, kým sa nedostaneme k tomu, čomu by sme mali povedané v hre. Potom kniha príbehov. No, takže začneme tým, že čo je rozdiel proti Gloomhavenu. Takže v knihe príbehov máme takéto scenáre. Áno, nemusíme sa trápiť tým, že by sme nejak 20-30 minút hľadali správne tajly a dávali ich dokopy. Proste tu len otvoríte knižočku a už hneď to máte pripravené. Sú to aj nejaké zmeny, takže je to tu vlastne písané modrým. Ako ide o to, že prvé, myslím, 3 scenáre, nie som si teraz istá, sú také, že ktoré sú tutoriálové a to je ďalšia zmena oproti Gloomhavenu, že tá hra vás postupne prevedie tými pravidlami. Až potom neskôr vás nechá hrať samých, lebo Gloomhaven, akože priznajme si, je skvelá hra, ale problém s ňou je taký, že je až overwhelming, hej, že je to až také príliš. A proste chce, aby sme vedeli všetky tie pravidlá hneď naspamäť už pri prvom hraní a proste môže sa stať, že z toho chaos zmetok, že veľa pravidel sa aj zabudne a toto je taká metóda, ktorou to vyriešili, teda, že dozvedáme sa o pravidlá vlastne v týchto tutoriálových scenároch. Ako môžeme vidieť, tu je tutoriál, kde sa budeme dozvedať čo ako. A nechcem vám veľmi robiť spoilery, takže nejdem to veľmi otvárať pre vás. Nech zbytočne nerobím zlú krv. Takže tu máme glosár. Ako inak nechýbajú ani nálepky. Dúfam, že to budú také tie
Dúfam, že budú odlepiteľné, ale to si ešte musím overiť, že či netreba dokúpiť nejaké nové nálepky, viete, lebo v starom Gloomhavene vlastne, keď ste si nechceli poškodiť tú mapu a hrať znova vlastne Gloomhaven, tak ste potrebovali odlepiť tie nálepky a proste nebolo to dobré. Preto tam existovali ešte také ako keby doplnkové odlepiteľné nálepky, teda ak máte plný Gloomhaven, tak plnú verziu Gloomhavenu, tak odporúčam si ich radšej kúpiť. No, takže máme tu nejaké žetóniky, peniaze, ako inak, zranenia, potom pozerám, že aj nejaké tie iné taily, pásce a tak ďalej. Áno, ako to tu môžeme vidieť. Tiež tu nemôžu chýbať ani tieto symboly rôznych magických znamení. Máme tu nejaké tie truhličandy a potom vlastne žetóny stavov postavy. No a toto je to pekné, pozrite sa, no koľko monster ako tu máme, koľko príšeriek. A tu sú aj nejaké nové troška príšerky, niektoré sú staré, akože vidím tu ešte tých zombíkov, ale toto si nepamätám z Gloomhavenu. No a toto je vlastne doska, kde budeme dávať jednotlivé symboly tých magických znamení. No, pekne, veľmi sa mi páči aj to umenie toho, že ako je to nakreslené, ale to sa mi páči takmer na každej hre, ktorá je nejaká taká viac vycíprená. No, aj tie komponenty, keď sa na to tak pozriem, je to celkom jednoducho dole a vyzerajú dosť kvalitne, čo som rada. Som zvedavá, ako sa budú dávať do tých stojančekov, že či to bude jednoduché, lebo na Gloomhavene bol taký troška problém, že niektoré stojančeky ako keby boli trošku nedomyslené, lebo tam bolo tak ťažšie dať tú príšerku do toho stojana a potom sa to mohlo poškodiť, tá príšerka. No, ako vidíme, tu sú normálne, že nejaké nové žetóniky, ako vidím, nejaké výkričníky, asi kvôli nejakým okamžitým úlohám. No a tu sú normálne, že ešte nejaké ďalšie žetóniky. Zaujímavé, toto mi bude... To je ako keby to boli nejaké tretie postavy, ten NPCčka, non-playable characters. Možno to bude už úplne ako D&D, len viac stolkovej verzii teda. No pozrime sa ďalej, že čo tu máme. Aha, ešte to som zabudla ukázať. Toto sú doplňujúce knihy príbehov. Ide o to, že niektoré scenáre sú troška väčšie a nestačí na nich len táto jednoduchá jedna knižočka. A vlastne takto, keď si to otvoríme, tak to je akoby doplňujúca časť toho scenára. Takže na to funguje doplňujúca kniha príbehov. No a poďme konečne na toto otvoriť. Tak, ďalej. Takže máme tu ako inak počítadla, ktoré poznáme už z druhej edície Gloomhavenu. Jedno sa o počítadlo životov a počítadlo money. Potom, super, pribalili som aj sačky. Ja som taká strašne sačková. A nie je to dobré, lebo je lepšie mať nejaký insert. A hlavne na ten veľký Gloomhaven tam treba mať insert, lebo inak sa z tých sačkov zbláznite. Dobre, čo tu ešte dobrého máme? Toto pozerám, že normálne tu dali asi insert na tie žetóniky, a to sa neskôr dočítam v hre. Ďalej, tu máme podstavce. A ako vidím, sú nejaké zúžené, že troška inak vyzerajú. Priblížim vám to na kamere, keď mi to dovolí. Takže dúfam, že to nebude robiť problémy. Neviem, či si pamätáte, alebo či ste hrali Gloomhaven, ale ide o to, že tieto biele taily sú pre klasické monštra a tieto žlté sú pre elitné. Čo to vyšší level. A vidím, že je tu nejaký purpurový, fialový či akej farby. Prepáčte, som že náhle stále akože neviem rozoznať dopodrobne každú jednu farbu. No a neviem, toto som ešte nevidela, takže to bude tiež niečo nové. No. Ďalej, ako inak máme tu nejaké obáločky. Toto budú naše 4 prvotné postavy a s tými budeme hrať vlastne všetkých 25 scenárov. Ale vidím, že sú tiež takto zabalené v tomto, tak neviem, či to môžem už teraz otvoriť, alebo radšej to nebudem spoilerovať.
Máme tu teda 4 krabičky, ktoré boli spomínané na začiatku s tými písmenkami, ktoré tiež nemáme teda zatiaľ otvárať. A potom tu máme tieto krásne určite figurky. Ako Gloomhaven figurky boli celkom fajn, akože nebolo to nejaké extra kvalitné, ale akože prehnanie kvalitné, ale boli celkom fajn, som ich mala namaľované. No a toto vyzerá veľmi pekne. Tie detaily. Toto mi príde troška lepšie. No, mám čo maľovať. Takže to bola táto postava v sekere. Teda sekerovej krabičke. Potom tu máme nejakú bombu so srdiečkom. Bombové srdiečko, no. Keď dostaneš infra, keď ti dá frajer kopačky, nie? Tak budeš mať tiež také bombové srdiečko. No, pekné. Nejaká menšia postava. Je tam niekto ako Inox Brute. Ja som mala strašne rada toho Bruta. Mi prišiel taký zlatý, taký veľký. Zlatý. No, tu má nejakú knihu a to bude určite čarodejnica. Takže to bola tretia postavička. Pozrime sa na štvrtú. To je nejaká reťaz. Nejaká so štítom. Ospravedlňujem sa za menší strih, musela som sa napiť, lebo nie som v poslednom čase zvyknutá až tak dlho rozprávať na hlas. Takže, čo tu môžeme ďalej vidieť? Aha, to sú karty mesta, akože tie veci, čo sa nám môžu stať v meste. A teda nebudem vám ukazovať zadnú stranu, lebo tam sú odpovede, že ako by sme dopadli. A ja som vám ukazovala aj tú mapu, alebo nie? Myslím, že nie, ale pozrite sa, taká minimapa pekná. Lesklá, nejaká iná. A sem budeme dávať tie nálepky. Toto je niečo nové, nedostupné predmety. Aha, to sú nejaké oddelovače. Spravedlňujem sa, ale neviem prečo, strašne sa mi kašle. No, každopádne, máme tu teda počítadla životov pre jednotlivé príšerky. Inak odporúčam, keď vám to príde tak, že je tu príliš veľa žetónov na maličkom priestore a miešajú sa, použite kocku a podľa toho to počítajte. Nejakú D20 alebo D10 alebo koľko, viete, závisí od toho, že koľko životov má daná príšerka. Podľa toho to počítajte. Klasické kocky, napríklad na Dungeons and Dragons vás poistia. No a tu máme nejaký krvavý nádor. To sú nejaké nové príšerky. Aha. A to sú tie horšie, alebo lepšie, alebo... Nie, tu sú vyššie levely. Na druhej strane máte vyšší level, a teda ak ste to nehrali, alebo si už nepamätáte, tak ono sa to vlastne podľa toho levelu, že napríklad bol by ten krvavý nádor 3, zasune sa to takto a budeme vidieť iba tie veci, ktoré on robí. Toto je nejaké krvavé celé, krvavý des tu je nejaký. Teda aspoň ja si takéto nepamätám. Ak boli, tak pardon. Boli v Gloomhavene. Ja som ho celý neprešla. To je práve to riziko pri Gloomhavene. Ono je to skvelá hra, ale ono je to fakt pre takých fanatických hráčov, že čo ju vedia dohrať. Hej? Lebo tam stravíte hodiny a hodiny hraním a proste čím je človek starší, tým je ťažšie zohnať partiu na takéto stále hranie, čo sa na niečo také dá. Lebo ľudia už majú proste rodiny a tak ďalej a chcú sa im venovať a proste stolkám nie vždy dávajú priestor potom. Pravda, že nie je to niečo zlé, hej, akože rodine sa treba venovať, ide o to, že tí ľudia za to nemôžu.
Ale tak, keď máte nejakú stabilnú partiu na takéto hry, tak je to úplne super. Ja som sa pokúšala Gloomhaven hrať na 4 krát, ale... No, takže čo tu máme? Aha, tu sú nejaké návody, tu sú také... No, to sú tie modifikátory, no teda bojové časti tých pre tých nepriateľov a vidím, hej, že tu sú normálne... No pekne, je tu normálne, že taký blbečník pre nás, ktorý si už nepamätáme pravidlá, alebo sa len učíme, že by nám to ozrejmili, ako to funguje. Dobre, dám to zatiaľ sem. Dobre, čo tu ešte máme? Aha, úlohy. Úlohy teda dostávame na začiatku našej púte v nejakom tom dungeone, alebo kde budeme vlastne hrať daný scenár. A musíme to akože, no nemusíme to splniť, ale keď to splníme, tak budeme mať niečo naviac. Je dobre to robiť. Potom itemy. Myslím, že itemy si môžeme pozrieť, tým veľa nevyspojujem podľa mňa. No, to musím otvoriť. No, come on. No, prísavačko, ja si zoberiem asi manikúrové nožničky alebo niečo také. Hneď to bude, hneď vás vyslobodím kartičky. No, takže ako tu môžeme vidieť, hej, že nejaké kukadlá. Pravda, že poušný a prášok nejaký ochromujúci. No dobre. Dobre. Teraz tak. Bolo tu. Pravda, že ako inak máme tu aj modifikátory. Modifikátory sa mi na Gloomhavene veľmi páčili. Je to lepšie, ako keby to bolo randomizované kocko. Pretože áno, z začiatku, keď máte čerstvo zamiešaný balíček, tak nie ste si istí, čo tam bude, keď to odokriete, ale na druhej strane, keď už je ten balíček taký viacej vypoužívaný a približne si pamätáte, že čo ste mali, tak môžete dopredu tušiť, čo by ste si asi vytiahli. Že napríklad, keď viem, že mám tam poslednú kartu a ešte som nemal plný mis, teda plné neprejdenie toho útoku, tak proste nebudem robiť nejaké veľké komba, lebo by sa mi to zrušilo, hej. Myslím, akože takéto, a toto je dokonca ešte aj s prekliatím. A toto je všetko pre monštrov, sú tieto kartičky. A teda svoje vlastné kartičky, modifikátory. Tam malo byť ich 20, neviem, pozrieme sa napríklad na toho maga, alebo nie som si istá, či to môžem už teraz otvoriť. Zase nechcem vám spoilovať, ale s niečím musíme hrať. Keby niečo, tak vám na budúce ukážem tieto postavy, čo sa v nich skrýva. Každopádne malo by ísť o nejaký zápis určite, potom samotnú postavu, počítadla máme takto externe mimo krabičky a určite tam budú aj nejaké tie modifikátory. No dobré, a that's it. To je dnes všetko na dnes. A teda ďakujem vám za pozretie. Keby niečo, napíšte mi do komentára, či som niečo náhodou nepoplietla, alebo keď máte ešte niečo, čo by ste doplnili. Budem veľmi rada za vašu odozvu a teda, že ste so mnou dobrovoľne takto zdieľali moju radosť novej hry. A teda, majte sa!